V Evanjeliu Lukáša Ježiš uzdravil 10 malomocných. A jeden z nich sa vrátil k nemu, oslavujúc Boha, padol na svoju tvár, kláňal sa mu a ďakoval mu za uzdravenie. A tak aj my v tomto bloku chceme sa zdieľať s vami so svedectvami, ktoré ste nám poslali na mail alebo cez internet o tom, aký Boh je živý, dobrý a pôsobiaci vo vašich životoch. Takže chceme takto isto, tak ako jeden z tých malomocných, i my, i každý z nás, ďakovať Bohu za všetko, čo koná v našich životoch. Takže tu je niekoľko svedectiev. Začnem ich postupne čítať. Aj keď sa nájdu ľudia, ktorí nám vyčítajú, že nerobíme dosť pre Božie kráľovstvo, Boh vidí, ako žehnáme nielen slovne naše okolie a všetko, čo sme darovali s vierou a v skrytosti, všetko nám náš milujúci nebeský Otcko niekoľkonásobne požehnal. Naši rodičia prekonali koronu, aj keď to vyzeralo beznádejne, vďaka jeho uzdravujúcej sile. Nemusíme sa báť o prácu. Obom sa nám darí, ako by ani korona nebola. Práve teraz, v tomto čase, sme dostali 0,76% úrok na hypotéke a skrátili splácanie o 3 roky pri splátke, ktorá klesla z 290 na 240 eur mesačne. Do toho aj odmeny trojnásobku mesačnej výplaty v práci. Aj keď okolnosti boli proti všetkému, za čo dnes ďakujeme, Pánovi nie je nič nemožné. Ďakujeme. Ďalšie svedectvo. V prvom rade vás pozdravujem a chcem sa s vami podeliť o skutočný dotyk živého Boha v mojom a našich životoch. Keď vám toto poďakovanie píšem, ešte stále sedím so slzami a vďakou v nemocnici, kde som bola na vyšetrení, pretože druhé tehotenstvo bolo od zhruba 25. týždňa označené ako rizikové. Bábetku zistili cysty na obličkách, čo by sa v najhoršom prípade muselo operovať ihneď po narodení, a 2 týždne na to mi bolo diagnostikovaná nová tehotenská choroba, hydramyom, čo znamená nadbytok plodovej vody. Takže už v pokročilom štádiu tehotenstva som čakala podľa lekárových slov na rozhodujúce vyšetrenie, ktoré malo určiť, či dieťatko porodím cisárskym rezom alebo mi dajú vyvolávaciu inekciu. Modlievali sme sa s Rolandom za zdravie bábetka aj mňa samotnej, aby všetko bolo v poriadku. No a dnes po vyšetrení ultrazvukom doktor bol dlho ticho a pozeral na monitor a vraví mi: Pani Kemeniová, vaše dieťatko nemá žiaden nález na obličkách a obsah plodovej vody sa dal do poriadku. Som nesmierne hrdá na nášho nebeského Otca, ako sa dokáže postarať. Ďakujem. Máme tu ďalšie svedectvo. Chcela by som znova poďakovať a vydať svedectvo. Nie len, že mama prekonala COVID zázračne. Jeden deň zachrypnutia, troška pokašliavania, bez teploty a iných príznakov, ale aj celé jej poschodie to prešlo dobre. Otko vtedy na modlitbe vnímal nám, že bude dobre, a naplnilo sa. A teraz mi mama hovorila, že v tom ich sociálnom zariadení, v ktorom sú 3 budovy, sú obe 2 vedľajšie budovy celé zamorené covidom a oni sú všetci zdraví. Ešte aj tie 2 pacientky, ktoré ochoreli minulý týždeň, sú už po karanténe a sú zdravé. Mama má o 2 dni, to bolo vo februári, narodeniny 80 rokov. 5.1. sa jej narodil prvý pravnuk, ešte ho síce nevidela osobne, ale som veľmi vďačná, že aj keď nad sebou často hovorila, že sa pravnuka nedožije, Pán sa oslávil. Verím, že s prikrytím modlitie Božieho ľudu budeme všetci živí a zdraví. Sláva Bohu za to. Ďakujem. Ďalšie svedectvo. Ďakujem Pánu Bohu, že napriek mojim slabostiam mi dal nádhernú prácu v zdravotníctve. Zatiaľ sa mi to veľmi páči. Pre mňa je to zázrak. Mávala som niekedy totiž veľmi ťažké migrény, teraz ma už skoro vôbec neboli hlava a som šťastná. Ďakujem ti, drahý Bože. Ďakujem za tvoje zázraky a ďakujem aj vám, drahí bratia a sestry v Pánovi, za modlitby a povzbudenia. Nech ste požehnaní. Sláva patrí Bohu.
Hlboká a úprimná vďaka všemohúcemu Bohu, veľkému stvoriteľovi neba a zeme, mocnému uzdraviteľovi a nášmu spasiteľovi Ježišovi Kristovi a Duchu Svätému, Duchu pravdy, tešiteľovi, ktorý nás sprevádzal po celú dobu úzkosti a tlakov tohto obdobia korony. Ďakujeme mu za naše uzdravenie z COVID-19. Sme trojčlenná rodinka. A vďaka za dokonalé uzdravenie mojich rodičov, mami 65-ročnej, otca 69-ročného z covidu, napriek tomu, že sú ďaleko, odkázaní sami na seba, neboli sami, lebo Boh bol s nimi a previedol ich. Denne zomierali známi, susedia, mladí ľudia a ku ním sa duch smrti nepriblížil, lebo je silná modlitba veriaceho, ktorý stojí na Božích zasľúbeniach. Stáli sme na slove Žalmu 91, verš 1 až 10 a Boh je vždy verný. Veď predsa sú to jeho slova a jeho zasľúbenia a on ti to rád splní, keď nájde vieru v tvojom srdci. Je to také malé svedectvo v našej rodine a vyznanie samotných rodičov o zázračnej, uzdravujúcej moci Boha Všemohúceho, pre ktorého nie je nič nemožné. Nech je jeho meno pochválené a vyvýšené. Amen. Ahojte, dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Otko Ileš, som zo zboru Slova života Bratislava. Pozdravujem Cirkev Božiu aj vás, ktorí pozeráte. A chcem sa s vami zdieľať o krásnom príbehu, ako Ježiš uzdravil moju manželku. A ona trpela nevysloviteľnými bolestiami kolene. Mala poškodený predný krížový väz, chrupavku a mala tretí stupeň poškodenia. Bola objednaná na operáciu a veľa sa naplakala, pretože nemohla poriadne stáť ani chodiť. A sme sa modlili v mene Ježiša Krista, a pán prišiel a dotkol sa jej kolena a ona sama cítila, ako jej horí oheň v kolene, skrikla, mne horí koleno a začala hýbať, začala sa prechádzať a jednoducho bola uzdravená. Sláva pánovi za jeho uzdravenie. Veľmi sa z toho tešíme, pretože je stále uzdravená, už 7 rokov nemá žiadne problémy s kolenom. Predstavte si, predtým operácia, objednaná operáciu, tretí stupeň poškodenia a teraz sa teší, pretože Ježiš zasiahol, pretože pán prišiel a uzdravil jej koleno. A je tomu už 7 rokov. Tak vás chcem pozbudiť, pozdravujem vás a máte nádherný čas Božej prítomnosti. Ahojte. Drahí bratia a sestry, mám tu krásne svedectvo od sestry Svetlánky, ktorá pôsobí na východe Slovenska. Počúvajte. V januári nás pán vyzval do intenzívnych modlitieb, kedy sme sa pravidelne každý večer modlievali a vyučovali sa v Božom slove. Okúsili sme, že aj v tejto dobe rôznych ťažkostí, zákazov a pandémie rastie hlad po Božom slove a tak sme začali využívať rôzne spôsoby, ako dostať Božie slovo do domácnosti. Začali sa pripájať nové rodiny, z ktorých niektorí prijali Ježiša do svojich srdc. Staršia sestra, ktorá má 59 rokov, naša drahá sestra Evička, bola vo veľmi ťažkom stave s covidom v nemocnici v Anglicku. Bola na plúcnej ventilácii aj v umelom spánku. Po 3 dňoch modlitieb ju odpojili z plúcnej ventilácie a do 3 týždňov ju prepustili do domácej liečby, kde sa už len zotavuje. Ďalšou rodinou z Anglicka, ktorí sa začali pripájať na modlitby, si tiež prešli covidom a boli uzdravení. Je to Patrik a Soňa. Boh dokonca oslobodil aj ich dcérku od demonických útokov. Chceme poďakovať Bohu, že uzdravil aj veľkú časť našej rodiny z covidu. Švagor po covide bojoval s veľkým ladvinovým kameňom, trvalo to dlhšiu dobu, ale lekárom sa vďaka Bohu podarilo kameň rozbiť. Ďalší, kto mal ladvinové kamene, bol manžel našej sestry Ivetky, ktorého mali koncom marca operovať v Košiciach a vyberať ladvinový kameň. No keď mu lekárka urobila CT vyšetrenie, zistila, že už tam žiaden kameň nie je. Sláva pánovi! To je úžasné.
Ďalšie svedectvo sa týka dvoch mladých žien. Každá z nich mala nádor na prsníku. Rúženka bola operovaná vo februári a Sára, ktorá má 14 rokov, bola operovaná 26. marca. Ďakujeme Bohu, že u obidvoch operácia prebehla bez komplikácií a lekárom sa podarilo všetko vybrať. A ešte je tu svedectvo teta. Jarmilka si pri páde nešťastne zlomila ruku. Vo väčšine prípadov sa u starších ľudí zlomeniny hoja veľmi dlho. Avšak keď uzdravuje lekár lekárov, náš pán Ježiš, tak sa rány hoja o mnoho rýchlejšie. A to bolo aj v prípade tejto tety, ktorá po týždni už nemala žiadne bolesti a ruka sa uzdravila. No a na záver ešte svedectvo Marketky z Čiech, ktorá sa tiež pripájala k ním na modlitby. Jej zdravotný stav bol taký zlý, že mala ísť na chemoterapiu, pretože mala vysoký počet bielých krviniek 26 tisíc, pritom norma je 10 tisíc. Po dvoch týždňoch modlitieb nám sama vydala svedectvo, že už nemusí ísť na žiadnu chemoterapiu, pretože jej telefonovali lekári, že počet bielých krviniek jej klesol na 11 tisíc. Vďaka nášmu Bohu, nech je to všetko na veľkú slávu a chválu nášmu pánovi Ježišovi. Pozdravujeme všetkých bratov a sestry. Pozdravujeme vás z Banskej Štiavnice. Aj keď sa nemôžeme spoločne stretávať, môžeme sa zdieľať a modliť sa jeden za druhého. Pred nami sú veľkonočné sviatky, kedy si pripomíname najvýznamnejšie udalosti v histórii ľudstva. Chceli by sme sa vám prihovoriť slovom z písma z epištoly Rímanom 5. kapitoly 17. verš. Lebo ak pádom jedného smrť zavládla, tým skôr skrze toho jedného, Ježiša Krista, budú kráľovať v živote tí, čo došli hojnej milosti a daru spravodlivosti. Človek stratil nesmrteľnosť, keď otrhol ovocie zo zakázaného stromu. Neposlušnosťou Evy a Adama smrť vošla do celého stvorenstva. Rodíme sa, rastieme, namáhame sa, stárneme a nakoniec umierame. Smrť vládla. Až do okamihu, kedy si Boží syn obliekol podobu človeka, zostúpil na zem, kázal evanjelium, činil zázraky, robil ľuďom dobre, no nakoniec ho títo ľudia pribili na kríž. On, spravodlivý, bez hriechu, umiera ako zločinec. Ale bol to Boží plán spasenia. Aby tak, ako kráľovala smrť skrze hriech nad Adamom a jeho potomkami, tak tí, čo prijali milosť a dar spravodlivosti, mohli kráľovať v živote skrze Ježiša Krista. A tak vám chceme žehnať, aby nekráľoval hriech vo vašom živote, ale aby zvíťazila milosť a Božia láska. Kristus žije. Amen. Milí bratia a sestry, som vďačný Bohu, že si aj takto môžeme pripomenúť, čo takmer pred 2000 rokmi pre nás spravil náš Spasiteľ. To slovo, ktoré bolo na počiatku u Boha, sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Do svojho vlastného prišiel, ale jeho vlastní ho neprijali. Čítame si, že ľudia viacej milovali tmu ako svetlo a aj preto sa na ňom naplnili slova proroka Izaiáša, ktorý hovorí, že bude opustený od ľudí, muž bolesti, ako ten, pred ktorým si zakrývajú svoju tvár. Opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Naozaj on niesol naše bolesti a naše choroby ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. To, čo pred 2000 rokmi vyzeralo ako totálna porážka, keď pán Ježiš visel medzi dvoma lotrami na kríži, posmievaný, v skutočnosti bol absolútnym víťazstvom. Aký iný je ľudský a Boží pohľad? Práve tam bol vybojovaný najväčší boj v dejinách nielen tejto zeme, ale v dejinách vesmíru, v dejinách duchovného sveta. Tam bol porazený Satan a tam
bola zaplatená cena za hriechy všetkých ľudí celého sveta. Tam Pán Ježiš víťazne zvolal, dokonané je, dlh je zaplatený v plnosti. Vďaka Bohu my už nemusíme mať strach pred smrťou. Môžeme sa radovať z toho, že naše mená sú zapísané v knihe života. Môžeme vedieť, komu sme uverili. A ja by som rád v tejto dobe všetkým vám a zároveň sebe žehnal, aby sme mali horiace srdcia, aby sme sa nehambili za evanjelium, aby sme mohli naplniť Boží zámer, ktorý pre nás v týchto posledných dňoch má. Aby sme smelo vyznávali to, čo Pán Ježiš Kristus pre nás na kríži spravil. Žehnám sebe i vám, aby sme milovali Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou silou a celou svojou mysľou. On je Pán pánov, Král kráľov. On je ten, ktorý je náš stvoriteľ, ten, ktorý je náš vykupiteľ a ten, ktorý je dokonávateľ našej viery. On je hoden, aby sme žili pre Neho. On je hoden, aby sme sa nehambili za evanjelium. To vám žehnám a mám vás rád. Boh vás žehnaj, bratia a sestry. Pokoj Boží vám prajem, priatelia. Celá kresťanská verejnosť si teraz pripomína ukrižovanie Pána Ježiša Krista a jeho význam pre nás dnes. Pozrime sa na tento príbeh očami jedného z priamych účastníkov deja, ktorý nachádzame v evanjeliách. Vieme, že Ježiš Kristus prišiel na svet, aby spasil hriešnikov, aby zachránil hriešnikov z večného zatratenia. Pavol to opisuje v prvom liste Timotea v prvej kapitole slovami: verné je to slovo a hodné každého prijatia, že Kristus Ježiš prišiel na svet spasiť hriešnikov, z ktorých prvý som ja. Bola to jednoznačne vôľa Otcova. Ježiš urobil to, čím ho Otec poveril. Ale napriek tomu, že v službe Pána Ježiša Krista sa udialo mnoho divov a zázrakov, tak mnoho ľudí mu neverilo. Neverili mu hlavne náboženskí ľudia, farizei, zákonníci, ale aj jeho blízky, jeho rodina, najbližší. Neprijali ho a neverili mu ani predstavitelia vtedajšej rímskej moci a vládcovia. V evanjeliách je príbeh rímskeho stotníka, vojaka, ktorý v tom čase slúžil v Jeruzaleme. Tento vojak určite vedel o Ježišovi Kristovi. Určite o ňom počul. Určite sa dozvedel o tomto mužovi, ktorý bol tak známy. Možno ho aj osobne videl alebo zažil. Pretože čítame záznamy v evanjeliách o tom, že chýr o Pánovi Ježišovi sa rozniesol po celej Sýrii, Galilei, v Júdsku a po všetkých okolitých krajinách. Jasne je tam zaznamenané, čo robil Ježiš, že vodili k nemu a nosili všetkých nemocných, strápených rôznymi neduhami a múkami, posadlých démonami a námesačníkov a porazených, a on všetkých uzdravil. Teda tento stotník bol svedkom udalostí, ktoré okolo neho sa diali v súvislosti s Ježišom. Možno bol priateľom stotníka, ktorého Ježiš uzdravil, respektíve toho sluhu toho stotníka. Možno bol svedkom iných divov alebo zázrakov, ktoré Ježiš robil. A potom zrazu jedného večera vidí tento stotník toho muža, ktorý si hovorí, že je syn Boží, ako je zlapaný a vedený pred židovskú veľradu. Potom ho vidí, ako je opustený od svojich najbližších a dokonca zradený Petrom. Potom vidí, ako je obviňovaný židmi a falošnými svedkami. Vidí, ako je ponižovaný, bitý a bičovaný vojakmi. A nakoniec vidí, ako je nespravodlivo odsúdený Pilátom na smrť. A nakoniec tento stotník je účastný a jeho poslednej cesty na Golgotu. Vidí veľký zástup jeho prívržencov a plačúcich žien. A pri tom všetkom vidí Ježiša Krista, ktorý pokorne trpí a nebráni sa tomu, čo sa deje. Určite sa nad tým všetkým zamýšľal. Možno prežíval vnútorný boj alebo rozpor svojej mysli. Až zrazu príde zlomový bod. Ukrižovanie a smrť toho, ktorý všetkým prinášal nádej večného života. Táto udalosť na kríži jednoznačne zmenila jeho postoj. Čítame na záver v evanjeliu Marka 15. kapitole: Ježiš zavolal
veľkým hlasom a vypustil dušu. A opona chrámu sa roztrhla nadvoje od hora až dolu. A keď videl stotník, ktorý tam stál naproti nemu, že tak vykriknúc vypustil dušu, povedal, tento človek bol naozaj syn Boží. Lukáš to opisuje slovami, keď videl stotník, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal, tento človek bol skutočne spravodlivý. Bez ohľadu na okolnosti, bez ohľadu na ľudí, ktorí tam stáli, stotník vyznal svoju vieru. Obetná smrť Ježiša Krista ho presvedčila. Ani dnes mnoho ľudí neverí, pochybuje o Kristovi, že bol Božím synom, o jeho diele na kríži. Majú pochybnosti, sú oklamaní falošnými učeniami alebo veria klamstvám, iným učeniam či náboženstvám. Avšak jedinou vecou, ktorú ti žiadne iné náboženstvo ani neponúkne, ktorú nikto pre teba neurobil, je to, čo urobil Ježiš Kristus na kríži. Ten, ktorý bol bez hriechu, zomrel za tvoje a moje hriechy. Pavol v liste Rímskym 5. kapitole hovorí, lebo Kristus, keď sme ešte boli slabí, ešte za času zomrel za bezbožných. Lebo sotva kto kedy zomrie za spravodlivého, pretože za dobrého by sa niekto snáď aj odvážil zomrieť. Ale Boh tak dokazuje svoju lásku naproti nám, že keď sme my ešte boli hriešnikmi, Kristus zomrel za nás. Čo s tým urobíš ty, drahý priateľu? Nepohrdni životom, za ktorý bolo zaplatené smrťou.